Prežijú britskí lovci kožušín stretnutie s indiánmi, Havrani ľudia obklúčili bielých mužov a prinútili ich odložiť zbrane. S chladnou opatrnosťou ich odviedli do tábora. V jeho strede sa týči totem v podobe havrana, ktorý s rozprestretými krídlami chráni celý kmeň. Indiáni s úžasom pristupujú k belochom, skúmajú ich pohľadom, dotýkajú sa ich šiat a vlasov. Nikdy predtým nevideli Európanov. Prieskumníkov z Northwest Company privedú pred náčelníka. Prinášajú dary, whisky, korálky a pušný prach. Mladý náčelník váhavo ochutná horký destilát a mlčky váži hodnotu darov. Tlmočník, miešanec, ktorý prišiel s belochmi, prekladá ich slová. Cudzinci žiadajú kožušiny a povolenie loviť na území Havranov, výmenou za dary. Po dlhom tichu náčelník prehovorí. Spomína veľkú bitku, v ktorej Siksikovia zrazili jeho ľud na kolená a odvtedy drancujú ich staré územia. Hovorí o zimách a hlade, ktoré sužujú jeho kmeň. Jeho hlas stvrdne, keď vysloví meno vlčieho brata, muža, čo mu vzal otca. V očiach mu vzblkne hnev. Vie, že zbrane a kone od belochov mu môžu dať silu postaviť sa Siksikom. Keď zapálí fajku mieru, dohoda je spečatená. Poslal bielých mužov k Havranom ich stvoriteľ, starý Kojot, ako dar alebo ako skúšku.